Dobrý deň, dámy a páni, bratia a sestry, je tu nový rok 2020, všetko dobré vám želáme a je tu ďalšia epizóda podcastu E1 podcastu a vy určite ste zvedaví, kto je tento šarmantný vyhadzovač vedľa mňa na tomto castingovom gauči u Richarda Gondo. Počkaj, povedal mi, že mám prepletať túto nohu. Sme v Banskej Bystrici a vedľa mňa burlivým potleskom môžete privítať jednu z najväčších osobností formulovej komunity na Slovensku. Ladislav Királi, vítaj. Ďakujem veľmi pekne za takéto privítanie. Normálne z neho odpadá. Ešte, že sedíš. A ďakujem za ten burlivý potlesk. Laci, zásadná vec. Ty si košický král Királi. Preberme výslovnosť, lebo mnohí budú samozrejme rozprávať, prečo ty nie si Király, ako to máte v rodine. Oficiálne po maďarsky by to malo byť Király, ako správny preklad kráľ, ale keďže ja sám ani neviem po maďarsky, takže každému sa predstavujem Királi. Výborne. Ajzela by vám vedel rozprávať o výslovnosti toho viac ako dosť. Priatelia, Lacio som si sem pozval, lebo som ho chcel vidieť. Chcel som ho vidieť druhýkrát v živote. Poznáme sa cca 7 rokov a nerad to priznávam, ale ja som si s Lacim vymenil asi viac správ ako so svojou manželkou. Našťastie, fotky si neposielame, ani hlasovky, ani nič podobné. Ale Laci má také postihnutie formulový šialenec. Kedy si začal, prosím ťa, ty vlastne sa venovať F1? Ak som to nespomenul, šéf-redaktor F1.sk, koľko rokov tam robíš? 1. oktobra to bolo 17 rokov, takže... Áno. Nastúpil som 1. oktobra 2002. Prišiel som tak opatrne, hamblivo do kancelárie. Vtedy sme pracovali pre viac webov, lebo slovenský internet bol len v rozbehu. Takže okrem jednotky som sa venoval aj pro futbalu, hokeju. A postupom času sa to nejako vyprofilovalo a stal sa zo mňa takýto redaktor Formuly 1. A už dnes je to v podstate len 100% redaktor Formuly 1, že už som sa venoval len tomuto. No, zároveň dotkneme sa aj nepríjemnej témy. Ty budeš za chvíľočku emeritný šéf-redaktor vo výpovednej lehote, ale nepredbiehajme, aj keď je to dosť zásadná vec, ktorú potrebujeme Laci vyriešiť. Ako vznikla tvoja láska k F1? Čo bol možno tvoj úplne prvý záber, ktorý si pamätáš, že možno koľko si mal rokov vtedy? Boli to 90. roky. Priznám sa, že bol som hlavne veľký fanúšik futbalu, že ten išiel môjim životom už od začiatkov. VSS? Prvý samozrejme, VSS, tak najprv prvý FC, potom MFK Košice. Samozrejme, odchodil som toho strašne veľa na futbal, pracoval som aj tam ako novinár. Ale ohľadom Formuly 1, boli to 90. roky, keď sme v televízii mali jednoducho 4, 5, 6 programov. A to bol doslova taký zvyk, že každý v nedeľu po obede pozeral Formuly 1 z mojej generácie. Je tých fanúšikov strašne veľa. Všetci sme boli odchovaní na tom, že v nedeľu po obede to bola absolútna automatika. Pozerali sme, ako pochopiteľne nebol som jeden z tých najväčších fanúšikov, ale okolo 97. 98. roku, keď hlavne keď sa bil Michal Schumacher s Mikom Häkkinenom 99-2000, tak tieto roky, ako vtedy mám pocit, že fakt každý na tom fičal, vtedy to chytilo aj mňa. A následne tá ponuka na prácu prišla tak pomerne nečakane a neprišla len ohľadom toho, že by som pracoval pre F1. Lebo zhodou okolností sa vyskytlo voľné miesto, potrebovali človeka, ktorý sa vyzná do futbalu, do hokeja, do Formuly 1, všeobecne šport, a ideálne by mal vedieť po anglicky a po nemecky. Kamarát už na tej pozícii robil, oslovil ma, že v podstate som taký istý ako on, fanúšik športu. A nejako sa to začalo a tým pádom som sa potom začal čoraz viac a viac špecializovať, zbierať tie vedomosti a dnes, keď si vezmem, som v podstate 20 rokov, takmer 20 rokov dennodenne v hre, takže už sa tých vedomostí, znalostí a tak pomerne nakopilo. Ono je to strašne kúzelné, lebo ja som vlastne tvoje články čítal ešte na strednej, keď som bol. To je proste, to je wow. A ty si urobil taký hrubý prepočet za tých 17 rokov. Koľko článkov si napísal približne? No, približne 50 tisíc. 50 tisíc ich bude. Wow. Na F1 samotnú bude 50 tisíc. Okrem toho mám veľa futbalových, ťažko to je odhadnúť, možno od 2000 do 5000, ale drvivá väčšina boli preklady.
Na futbal mám aj strašne veľa autorských rozhovorov, keďže som chodil priamo na zápasy nahrávať, alebo telefonické rozhovory, ale to už bolo pred nejakými tými rokmi. Ale z hľadiska samotnej F1-tky mám približne 50 tisíc, ale pochopiteľne, že to nie sú autorské veci, lebo neviem sa len tak dovolať niektorému z pretekárov, ale sú to preklady jednoducho. Práca bola o tom, že vyhľadávali sme informácie na anglických, nemeckých stránkach, celý deň, non-stop. Človek ešte aj večer si myslí, že má pokoj a niečo sa udeje, takže non-stop vyhľadávanie správ, časovo strašne náročné. A myslím si, že keď si človek tých 50 tisíc článkov preráta na odrobené hodiny, tak to musí vyjsť extrémne číslo. No lebo voľným takým, rozmýšľam si, povie, že home office, robotka z domu, ale to je naozaj 24/7. Tam sme sa teraz o tom bavili na obede, že vybehne správa prvého prvý, že Robert Kubica do Alfa Romeo a presne. To je jedno, že ty si niekde na vleku, ale ten článok musí ísť von. Ako si fungoval v tomto, s týmto tlakom? Je to niečo, čo ťa možno aj obmedzovalo v bežnom živote? Určite do určitej miery aj obmedzovalo. Niekedy som si hovoril, že aké dobre by bolo možno normálne chodiť do kancelárie. Uh-huh. A človek tú kanceláriu zavrie a vypne sa. Lenže pri tejto práci sa to nedá. Pri tejto práci my musíme byť pripravení, spravodajsky pripravení, zareagovať okamžite, ako keď sa niečo udeje. Bolo niekoľko takých ťažkých okamihov, napríklad pred tými 6 rokmi som mal vianočné voľno od 20. decembra, myslím do 10. januára. Boli sme dohodnutí, OK, nemusím robiť. Externista, ktorý nám pomáhal, to za ten čas ťahal v nejakom obmedzenom režime, dajme tomu 3-4 spravodajské základné články denne. A v tom 29. decembra ráno čítam, že Michal Schumacher spadol na lyžiach. No a dnes má narodeniny, keď to nahrávame. Tak, 51. No a v tej chvíli zrazu prvé správy boli len také, mysleli sme, že OK, spadol na lyžiach, ide do nemocnice. Prepač, ja si to pamätám, ja som bol v pyžame, sedel som v posteli a prelúskával som si tradične ešte správy. A presne takto som sedel, lúskam, že Schumacher nehoda na lyžiach a že a dobre, zlomená noha, to bude v pohode, ide ďalej. A potom som sa ráno zobudil a to úplne brr. Že koľko takýchto všelijakých nehôd bolo a nikdy to neprešlo do niečoho vážnejšieho. Ale my ako pochopiteľné spravodajsky sme to monitorovali. Ide do nemocnice, všetko OK a potom už zrazu o druhej po obede, myslím, bola prvá tlačovka a už zrazu lekári. A už vtedy sme pochopili, že je to niečo vážne. No zrazu obrovský, neskutočný záujem ľudí. My sme na stránke videli, že tie čísla doslova vybuchli. Každý chcel vidieť, čo sa deje. No z môjho voľna pochopiteľne nebolo nič, lebo celý deň, vtedy mali tí lekári každý deň, možno dve alebo tri tlačovky, možno spomínate, tie prvé dni boli strašne nabité. Každú chvíľu nejaká tá tlačovka. No a my sme pochopiteľne len čakali na nové správy a prekladali tie veci. Popri tom si študovali všetky tie možné výrazy týkajúce sa poranení mozgu a možných vplyvov a dopadov, o ktorých som ako športový novinár netušil. Ale pochopiteľne, že vtedy myslím si, že približne 2 týždne boli také, že de facto som od toho počítača nevstal. Takže to je príklad toho, ako sa niekedy táto práca vyvrbí, čo nikdy dopredu netušíme. V konečnom dôsledku aj v tomto roku bol príklad, keď zomrel Niki Lauda. Stalo sa to v noci. Prvá správa vyšla niekedy, myslím, o 4 ráno. Ja som mal vtedy vypnutý mobil, ale kolegynka z Fanrádia, oni tam nastupujú už nejako pred 6, myslím 5.30, videla na spravodajskej agentúre správu, vstúpila do nášho adminu, aj keď tam nikdy nebola, a prihodila nám ten článok. Takže my sme ho mali už o 5.30 ráno, čo bolo úplne super. Ja som si normálne vstal na budík o 7. V prvej chvíli ma obarilo, že čo sa stalo. Jasne, jedna vec je ten smutok, že odišiel taký velikán a taká legenda. Druhá vec je tá, že mne išlo rozraziť hlavu, že my to nemáme na stránke a už prešla hodina a pol. No teraz od tej Moniky som si všimol správu, super, poďakoval som sa, fakt som bol veľmi vďačný za to. No a ďalšie spravodajstvo, ohľadom toho som išiel už ja. To spravodajstvo nikdy nie je len o tej samostatnej správe, že odišiel človek, ale predsa treba si ho pripomenúť jeho úspechy, vyťahnuť nejaké ďalšie rozhovory, dôležité informácie a takto to ide dookola, lebo tých udalostí nečakaných je, teraz som spomenul len dve takéto smutné a tragické, ale
tých nečakaných udalostí je nekonečné množstvo. Človek nikdy nevie, keď sa čo stane. Musím ti do toho hneď vstúpiť. V prvom rade na ujasnenie, tí, ktorí nevedia, tak F1.sk ako portál spadá pod Fan Rádio Group skupinu. Tak. Čiže ty si tiež taký zábavný chalan, takže to výborne do toho zacvaklo. A keď si spomenul toho Michaela Schumachera, tú tragédiu, ty si známy tým a sme na jednej lodi, že máme vyhranený názor na všetky tie články, ktoré dodnes vychádzajú, tie špekulatívne a manipulatívne nadpisy, špeciálne bulvárnych rôznych. Čo si ty o tomto myslíš? Je to podľa teba špinavý hyenizmus, alebo súcitíš s ľuďmi, ktorí podľa teba majú právo na informácie o jeho zdravotnom stave? To je veľmi ťažká otázka. Na jednej strane ja by som bol zástancom toho, aby sme sa dozvedeli, čo sa stalo. Bohužiaľ, alebo každý na to môže mať názor, aký chce. Jeho rodina si zvolila inú cestu, neinformujú. Lenže práve to vytvára priestor pre všetky tie možné i nemožné špekulácie. A do veľkej miery je to aj nevedomosť všetkých tých redaktorov, ktorí tieto správy šíria. Lebo existujú periodika ako Daily Mail, alebo nebudem menovať ďalšie bulvárne plátky, ktorý je v zahraničí množstvo. Niekedy už mám pocit, že oni si fakt skutočne v suchom období potrebujú vymyslieť nejakú správu. Alebo niečo vyťahnu, povedal Jean Todt o Schumacherovi nejakú vetu, alebo Felipe Massa, Rubens Barrichello. Povedali jednu vetu, ktorá nič neznamenala. A oni z toho už urobia, že Schumacher je pri vedomí, s Tottom pozeral preteky a takéto veci. Ale povedali ju pol roka predtým. Áno, to je, to je ďalšia vec. No a potom toto sa nabaľuje a keď vidím, že to preložia nejaké slovenské zdroje, vypadávajú mi z toho vlasy. Ako, hovor mi o tom. To je niečo strašné. Hej. A potom mrzí ma, že to preberú aj agentúry. Tak. Agentúry TASR a SITA by tieto veci nemali za žiadnu okolnosť, za žiadnych okolností prebrať jednoducho. Keď to dá nový čas, nech to dá. OK, to sme už všetci nejako zvyknutí, že tam sa objaví všetko. Ale agentúra má byť, podľa mňa, z novinárskeho pohľadu, jeden seriózny zdroj overených informácií a založený na prebratie nejakých tlačových správ. Keby vyšla tlačová správa Schumacherovej rodiny, toto a toto sa udialo, tak a tak sa má vec, mali by to prebrať. Ale nie tieto nezmysly. A potom, fakt, ako som spomínal, to nabaľuje a už čítam odrazu úplné hlúposti, ktoré ani nikto nikdy nepovedal a ja som už známy tým, že som na to doslova alergický. Veď pred 3 rokmi som mal na tom taký obrovský blog na SME, ktorý mal aj veľký úspech, lebo bol najčítanejší pár dní. A presne tohto sa to týkalo a snažil som sa medzi ľudí dostať to povedomie, ale celkovo som smutný z toho, že dnešná doba je takým kráľovstvom všelijakých hoaxov a platí to o politike, o všetkom možnom a niekedy ja som z toho strašne znechutený. Ja mám takú prchkejšiu povahu, že raz, dva, tri vyletí nejaký status. Ale počkaj, ty si král statusov a ja sa nečudujem, že chuďatko Silvia Šuvadová si ťa zablokovala. A či? Ako dopadla táto love story? Ako ste momentálne? Momentálne nie sme na tom nejako, pozdravujem, svetielko. Ale tak tiež som mal na ňu v podstate len svoj názor a nič také tragické, urážlivé som jej nepísal, len mal som názor na tento svetielkizmus a jasne. Nedopadlo to dobre. Dostal som tam ban, ale tak ja som jeden z mnohých. Ban všelijak, kde Facebook mám rád, každú chvíľu som tam zavretý a čo už. Poďme naspäť k F1-tke. Ktoré články sú najčítanejšie? Už môžeš pozorovať za celé tie roky. No, najčítanejšie sú spravodajské články súhrny veľkých cien, pochopiteľne. Tam tie čísla u nás vybehnú na 20 000, 30 000 zobrazení takéhoto článku, čo je rádovo oveľa viac ako ktorýkoľvek iný článok. Potom, keď máme niektoré dobré analýzy, rozhovory o nejakých šokujúcich témach, tie sa dostanú 5 000, 6 000, ale už je to rádovo menej. A bežné spravodajské články majú možno 1 000 alebo 2 000 zobrazení. Pochopiteľné, že boli roky, keď sme mohli o Kimim Räikkönenovi napísať hocičo a malo to super čísla. Ale v poslednej dobe už aj on trošku tak, aj tá jeho komunita síce je veľká, obrovská, ale už to vychladlo. Vymierajú už. Na druhej strane sa takto dobre čítajú pochopiteľné veci o Ferrari.
A viem, že veľakrát sme boli kritizovaní, že máme strašne veľa článkov o Ferrari. Lenže je to jednak o tom, že to ľudí zaujíma. My sme raz robili prieskum, 55% ľudí, používam ruku ako pravý Talian, 55% ľudí fandilo Ferrari. Myslím si, že posledné roky je to trošku o niečo menej, lebo strašne vybehla aj fanúšikovská komunita Mercedesu po tých úspechoch. Lenže tým pádom, že sa tak dobre čítali články o Ferrari, tak sme ich pochopiteľne mali viac, ale nebolo to len o tom, že my sme ich mali viac. Jednoducho všetky zahraničné médiá sa venovali tomu, všetko možné vypátrali a my sme to potom pochopiteľne ľuďom chceli priniesť. Lebo moja zásada počas fungovania na tej stránke bola taká, že chceli sme mať každú informáciu. Preto my sme mnohokrát mali na stránke aj 15 až 20 článkov denne, čo je oproti ostatným webom, dokonca oproti zahraničným ako Autosport alebo Motorsport, my sme toho mali viac. Takže priniesli sme doslova všetko. No a tak, tým pádom to bolo hlavne o Ferrari a Ferrari sa čítalo veľmi dobre. Ale zase to nie je žiadne prekvapenie, tá komunita fanúšikov Ferrari je najväčšia na svete a samozrejme nemôžeš vyhovieť všetkým čitateľom, to ako komentátor viem o tom celkom dosť. A zaujíma ma tvoj taký tradičný pracovný deň. Ako vlastne vyzerá redaktora F1.sk? Hovorí, že o 7 budík, dáš si kakaoko, o 8 sa pripájaš, alebo ako? No, dnes to väčšinou to nie je o 7 ráno. Zväčša vstávam približne o 8. Pol 9, kedy ako záleží od jednotlivých dní. Keď sú bežné dni ako pondelok, utorok, streda v týždni, keď sa o formulovom svete toho veľa nedieje, tak vtedy viem, že ráno nemusím byť hore, neviem ako skoro. A väčšinou píšem články tak približne do tej 12. Stále to záleží od dňa, čo sa deje, kedy je, aký plán, lebo aj v pondelok, utorok, stredu môžu byť nejaké dôležité tlačovky, udalosti, už to mám zmapované. Pokiaľ nie sú, tak okolo 12. idem cvičiť. Idem do posilky, jednoducho potrebujem vypnúť hlavu. Možno to ostatní ľudia, ktorí robia za počítačom, poznajú, že jednoducho, keď odsedia 3 až 4 hodiny, príde taká prvá kríza, že treba to na chvíľku vypnúť, predýchať. A ja som si v tom cvičení našiel taký svoj oddych, že pozerám tam len na tie železa, ako neberiem to nejako profesionálne. Ľahučké váhy trošku pocvičím, ale oddychnem, vypnem hlavu, vrátim sa naspäť a zasa robím približne 3 až 4 hodiny. Tak dajme tomu v bežný pracovný deň, keď sa to veľa nedie, mám 8 hodín, potom podvečer dám si voľno, predpokladám, že sa nič neudeje. Máš nastavené nejaké notifikácie, ktoré ťa upozornia, že bác, teraz niečo vyšlo a musíš písať? Nie, nemám. V podstate len non-stop fičím na... Máš Moniku vo fanrádiu ako? No, tá je na linke kebyže, ale to je fakt jednorazovo urobila takúto službu, lebo pochopiteľne má plno iných starostí, tam robí iné veci. Ale aby som sa vrátil k tomu, že fičím na Twitteri v podstate non-stop. Twitter je z hľadiska formulového sveta úplne najlepší zdroj. Aj keď dnes sú aj na Facebooku niektoré dobré skupiny, ale skôr vtipné. Ale aj vtipy sa vždy hodia. Ale na Twitteri človek v podstate to stále monitoruje. A keď sa vrátim k tomu rozvrhu dňa, je dajme tomu 5 hodín večer, viem, že môžem niekam odbehnúť, idem von. Vrátim sa, ale o 7 alebo 8 sa vrátim a idem zase za počítač, hej. Musím sa pozrieť, čo vyšlo, ako je na tom spravodajský svet. Pochopiteľne, keby vyšla nejaká vec dôležitá, my ju potrebujeme mať. A hlavne Medzinárodná automobilová federácia je taká známa tým, že tie svoje tlačové stanoviská o zmenách pravidiel, o takýchto veciach dôležité, najdôležitejšie veci vyjdú 19.00, 20.00, zrazu vyjde kilometrový materiál o 8. večer a ja ho chcem mať, hej, lebo nemáme niečo také hodinu a už nám chodia správy, že spíte a tí ľudia netušia, že do veľkej miery je to spíme, o jednom, spíme. Je to o jednom človeku, aj keď nemôžem povedať, že to je len o mne, lebo mám super pomocníkov aj teraz, ktorí jednoducho zatiahnu napríklad víkendy, ale oni sú externí redaktori, pre nich to nie je taký prioritný zdroj živobytia a všetkého ako u mňa, že celá stránka je o mne a oni sem tam vezmu nejaké tie hodiny. Niekedy je to viac, niekedy je to menej, ale viem, že vtedy môžem celkom vypnúť. A napríklad aj teraz, keď to tu nahrávame, tak kolegovia ťahajú a vtedy robia oni. Rozdeľuj a pánovi. Teraz pánci, úplne oddychujem, nemusím myslieť na žiadne správy, nemusím zapínať Twitter, jednoducho nájdu sa aj takéto okamihy, ale veľa ich nie. Poďme na súťažný víkend. Čo to znamená? Je to Sodoma Gomora z tvojho pohľadu?
Súťažný víkend je strašne ťažký, ako... Začína už vlastne vo štvrtok. Bohužiaľ, tí ľudia bežní si to nevedia predstaviť. A koľkokrát čítam reakcie, že akú máme prácu snov, že dream job, alebo neviem čo. Ale jednoducho to takto to vôbec nie je. A vo štvrtok začínajú tlačovky o druhej po obede väčšinou, keď sa jazdí na európskych okruhoch. Teraz majú všetci 20 jazdci tlačovku, medzi tým nejakí šéfovia tímov rozhovory, medzi tým Automotor und Sport vypátral 4 zakulisné novinky, toto. Vybehne nám 30 alebo 40 spravodajských vecí, ktoré v podstate potrebujeme v priebehu nejakého dohľadného časového okamihu spracovať. Ideálne do 7 do 8 večer. V priebehu tých 6 hodín máme teda pred nami tónu materiálu. A nie len, že si to potrebujem prečítať, vyhodnotiť, čo je z toho najdôležitejšie, čo z toho necháme tak na Grožana, že sa vykašleme, dajme tomu, Ericssona necháme tak. A... Ericssona, tvojho obľúbenca. tak, dvoch najväčších obľúbencov som spomenul, takže musíme medzi tým vybrať. Nesmieme stránku úplne zahltiť, lebo kebyže sme napísali všetky články o Giovinazzim a o každom možnom pretekárovi, dobré veci by odišli do ústrania. Ale minimálne z tých štvrtokových tlačových musíme mať pretekárov Mercedesu, Hamilton Bottas, musíme mať pretekárov Ferrari, musíme mať pretekárov Red Bullu a plus ďalšie dôležité veci, čo sa udejú, čo je zľahka 12 článkov a teraz to človek chce stihnúť od čtvrtka, od nejakej druhej do tej 7-8 večera. Takže je to strašná makačka. Pochopiteľne, že keď to vyjde tak, že mám pomocníka jedného z tých externistov, tak si to vieme zadeliť. Ale okrem toho treba nejaké fotky nahrávať, lebo k toľkým článkom treba aj fotky, musíme prebehnúť všetky mediazóny tímov. Takže je to taký nekonečný kolotoč. Vyspíme sa v piatok ráno, prvý tréning o 10:00, druhý tréning o 2:00. Teraz sa to o hodinu posunulo, ale pre nás to nie je nejaká veľká výhra, lebo len sa to o hodinu odložilo na neskôr. To znamená, že piatok robíme o hodinu dlhšie večer, ako sme robili predtým. A zasa je to o tom zmonitorovať prvý tréning, urobiť z neho online. Zmonitorovať druhý tréning tiež, urobiť z neho online, to znamená 2 hodiny sedieť za počítačom, toto sa deje. Po skončení druhého tréningu je to vlastne o spracovaní tej sumárnej správy z toho tréningu, aj keď to je viac menej len chvíľka. Ale medzi tým už bola tlačovka šéfov tímov, lebo tá je aktuálne v piatok medzi dvoma tréningami. Z nej, keď ste si niekedy pozreli oficiálnu stránku FIA, kde vyjde prepis, tak je to jeden kilometrový materiál doslova, obrovský materiál. Teraz toto si všetko prejsť a vybrať z toho nejaké dôležité veci. Pochopiteľne, že napríklad keď vyjde, že pracujem sám, nestihnem to všetko. Vtedy sa spoľahnem na ostatné weby, dajme tomu Autosport, Motosport, ktorí majú 6-7 ľudí priamo na okruhu, plus ďalšiu desiatku niekde v redakcii. A tá desiatka si to už rozoberie, uvidí, ktoré veci boli dôležité, z nich spraví články. A pre mňa je to vtedy jednoduchšie pozrieť sa len na ich web, vidieť, čo zaujímavé padlo a preložiť to. Nemusím sa venovať celej analýze obrovskej tlačovky, na ktorej je 80% nezaujímavých vecí, ktoré by človek nepotreboval nevyhnutne vedieť. Prepáč, Laci, ja musím, teraz je priestor na vyznanie, lebo mnohí ľudia, a je veľa mudrlantov, a nechcem ich tu spomínať, ten balast, ktorý všetci všetko vedia najlepšie urobiť, ale pre mňa... je F1SK požehnaním. Naozaj, ja som odchovaný, odkojený na F1SK. Je to personifikované na teba, pretože väčšinou si boli roky, keď si tam to ťahal sám, čo je fakt šialené, naozaj šialené a máš klobúk dole z tejto plechavej hlavy, aj šltovku, aj všetko, že ako si to dokázal. V podstate si zmonopolizoval trh F1 na Slovensku, skromne. A keď sa pozrieme zase do Českej republiky, tam sú cca 3 weby formulové, ale len keď spočítame ich facebookovskú komunitu napríklad, tak ani vôbec sa nechytajú. Čiže jeden akože naozaj potlesk túto v strede rozhovoru ti musím udeliť a naozaj, že poďakovať za celú túto robotu a množstvo toho, tej čiernej roboty ľudia nevidia. Je to možno trošku nevďačné. K tomu tie diskusie, ktoré nemajú konca, ako si to ty dokázal vyfiltrovať a držať v sebe tú chuť? Hlavne prvé roky boli ťažšie, lebo jednak človek si musí s pokorou a dávkou skromnosti uvedomiť, že nevie všetko jednoducho. A keď ja som nastúpil, nebol som v formulovom svete nejaký najväčší odborník.
človek si uvedomuje, že nie všetko vie, niečo preloží zle, niečo zle pochopí. Takže v prvých rokoch sa dá, vedel som si pripustiť akúkoľvek kritiku. Potom bolo také obdobie, keď ma tá kritika strašne hnevala, lebo človek ten pocit nepozná, ten človek, ktorý to nikdy nerobil. Počkaj, ale musíme do toho vstúpiť, je veľký rozdiel medzi kritikou a názorom. Hm? To si dnes ľudia často pletú. Pokračuj. Že ľudia, ktorí nikdy nepísali články takto verejne, nevedia, ako to niekedy dokáže zabolieť, hej, že my do toho dáme strašne veľa energie, ako, nechcem sa tu teraz nejako vychvaľovať, dáme do toho veľa energie, aj iní ľudia v práci dajú veľa energie do svojej práce, len potom, keď príde taká zlá spätná väzba, je to ťažké. Ale človek si postupom času vybuduje nejakú tú odolnosť, naučí sa menej čítať diskusie, alebo nepripúšťať si to, ale nie každý to dokáže, lebo nedávno sme mali veľmi dobrého kolegu, Milana Kubalu, servus. A on teraz nedávno, keď dostal, alebo sa pohrával s myšlienkou, že by sa k nám mohol vrátiť, tak jeden z dôvodov povedal aj ten, že on napríklad v sebe nedokázal vybudovať takú odolnosť. Hej? A tí ľudia si strašne radi kopnú. Vynadajú mi, že fandím Ferrari, vynadajú mi, že fandím Mercedesu, všetko vynadajú a jednoducho ja sa snažím tu robiť. A jak môžeš fandiť naraz dvom? Jak vysvetlím? Neviem, jednoducho, keď uspeje Ferrari, viem, že Leclerc mal také výborné kvalifikácie v lete, keď som tam písal bravo a neviem, všetko možné unesené. Potom ľudia mi vynadali, že som fanúšik Ferrari. A ďalšie články všetky boli o Leclercovi, lebo vyhrávali jednu kvalifikáciu za druhou. Lenže predtým boli rovnako obdobia, keď vyhrával často Mercedes a všetko bolo strieborné, tak jednoducho asi sa tým škoda zaoberať, lebo fanúšik Ferrari nikdy nedokáže pochopiť, keď pochválime Mercedes. Fanúšik Mercedesu nikdy nedokáže pochopiť, keď pochválime Ferrari, alebo tak nejako. A je z toho tam potom taká nekonečná búrka, ale nič také tragické som v tých diskusiách nevidel. Ako pochopiteľne objaví sa aj nejaký rasizmus a všetko možné. Vynadajú každému tam, ale a na čo sú vlastne tie diskusie dobré? Lebo ja to, prepáč, ja to teraz otočím a prihrajem si vlastnú polivočku pod na mojom YouTube-ovskom kanáli a špeciálne pod Ice Kingami. To je, nehovorím, že radosť čítať, ale naozaj tam chodia ľudia, si schutí zadebatovať zo všetkých táborov a mám z toho obrovskú radosť. Dalo to prácu, musel som to proste vysekať, upozorniť a je to je to veľmi príjemné aj pre mňa. Samozrejme, nie je to len ochválenie, povedia, dajú feedback. My z toho s Pepom samozrejme čerpáme, alebo s Rišom, keď sme robili tie autoškoly. A niekedy žasnem nad tým, keď si niekto mi alebo pošle, alebo si otvorím raz za čas diskusiu, alebo na českých weboch. Ja mám naozaj pocit, že sa to zmenilo na tie diskusie na záchod. Že ľudia sa tam chodia naozaj s prepačením vysrať a vygrcať a nespláchnu ani dokonca. A ja vlastne tomu nerozumiem, že prečo to firmy a prevádzkovateľia portálov podporujú. Nechávajú to takto žiť, pretože zlé emócie iba násobia a nič dobré z nich samozrejme nevznikne. Podľa mňa je to doslova harakiri a vyháňaš slušných ľudí zo svojej strany. Áno, áno, dá sa na to pozrieť aj takto. Veľa ľudí nás obviní z toho, že my to doslova potrebujeme takéto diskusie. Ale nie, my ich nepotrebujeme. My len jednoducho nemáme kapacitu na to, aby sme ich dokázali filtrovať, kontrolovať, moderovať, lebo mohol by som to robiť, pochopiteľne. By som zabil hodinu denne minimálne. To, týmto minimálne, ale ja za tú hodinu radšej potrebujem priniesť ďalšie spravodajstvo a všetko je to, v konečnom dôsledku je to o mne. Príde nejaký môj nástupca, možno usúdi, že filtrovanie diskusie je dôležitejšie, bude menej spravodajstva, ale ja dnes razím takýto trend, že pre mňa je najdôležitejšie mať čo najviac správ, spravodajsky to všetko pokryť a niekedy tá diskusia ide bokom. Možno je to fakt moja chyba, je to vec názoru, ale nie, je to ale vec priority, takisto naozaj, že niekto si povie, že radšej preložím 12 článkov, ako napíšem jeden autorský a tak. Proste je to vec prístupu. Vráťme sa k súťažnému víkendu, ktorý je pre teba osobne najťažší. Lebo pre mňa je to veľmi jednoduché, Japonsko, kedy si Malajzia a tieto nočné zmáknuť, to dá naozaj zabrať. Kedy si som na tom bol podobne, že tieto Japonsko a Austrália, keď sa prvý tréning deje o 1.30 ráno a človek potom potrebuje, nemôže, že pôjde o 6.00 ráno spať, nie, lebo len vtedy sa začína robota.
pre nás, keď začneme v tej prekladať všetky tie tlačovky. Ale dnes už tieto ranné veľké ceny ako tak zvládam. Väčšinou kolegovia mi v tej pomôžu, že oni sú študenti a zvyknú zaťahnuť online z týchto nočných vecí a ja vstanem, dajme tomu, o 5 ráno a potom ťahám cez deň. A na druhej strane je dobré to, že o 2 alebo 3 po obede máme hotovo a z toho dňa ešte niečo mám, hej, do nejakej 8 večera, potom už človek musí spať, aby zasa na tú rannú šichtu bol hore. Ale dnes sú pre mňa horšie preteky Mexiko, USA, Kanada, keď jazdí sa v USA kvalifikácia o 11. večer. Oni to tam presunuli kvôli tým koncertom, že by Justin Timberlake nastupoval rovno potom. Takže v USA je myslím 17.00, keď je kvalifikácia, u nás je už 23 hodín. Teraz skončí sa o polnoci, my ešte potrebujeme zrazu všetky správy. Jednoducho povedali sme si, že ostaneme hore, dajme tomu do 2 v noci, dáme iba to najdôležitejšie, víťaza kvalifikácie, prvých troch, krátke rozhovory. Lenže treba vstať ráno, ja neviem, o 8, o 9 najneskôr, aby tí ľudia nemali pocit, že spíme, nič nerobíme. Však to, oni ti o 4 ti napíše, no, ale že čo spíte a ty áno, bežný spíme. Bežný človek odíde spať 5 minút po kvalifikácii, takže odíde spať o polnoci. Pochopiteľne, že on už ráno je 7.30 hore a čuduje sa, že kde máme správy. My z tej noci sme pripravili aspoň, dajme tomu, troch najlepších a zvyšok potom ideme ráno. Dokončujeme ich, dajme tomu, od tej 9. do 1. po obede. Možno máme nejakú chvíľku na obed, ale o 4. 5. už začínajú poobednejšie tréningy. Len tá sobota je v USA taká špecifická, že je strašne posunutá. Viac menej medzi sobotou a nedelou je dosť času, lebo preteky sú zasa až o 8. večer. Ale americký, mexický a kanadský víkend sú takí, že v podstate je tá robota non-stop. Tam je to tak rozdelené na celý deň, že nenájdeme si takú chvíľu, kedy by sa dalo dlhšie vydýchnuť. Takže pre mňa sú tieto také náročnejšie. Za tých 17 rokov práce z domu. Opäť pripomínam, 17 rokov home office v Košiciach. Koľko notebookov si už vymlatil? Alebo máš klasický desktopový? Nebolo to celých 17 rokov práce z domu, lebo najprv sme klasicky mali kancelárie. V podstate taký rok 2002, keď pamätníci pamätajú, ešte nie každý mal aj doma internet. Bola to taká éra, keď sa to rozmohlo, bola možno 2004, 2005, 2006. Ja som robil z domu možno od 2008, lebo predtým to bolo predsa aj o dátach, stále nám to doma rátalo dáta, potom spomalilo internet, alebo prišiel nejaký väčší účet. Ale ja som zastanca práce na počítači, nerobím na notebooku, robím na klasickom stolovom PC. A pre mňa je to tak najlepšie. V podstate na klávesnicu som strašne zvyknutý, ako kto mňa videl niekedy písať, tak to je robotika. A v tomto mi veľmi pomohlo, že na strednej škole sme mali strojopis a naučil som sa dokonale písať. A nikdy som si celkom nezvykol na notebooky. Jednak to, že možno, že som staršia generácia, ktorá vyrastla na veľkých počítačoch, ale pre mňa je tá klávesnica taká priestrannejšia. Mám za tým klasickým stolikom taký svoj pokoj, všetko doslova na milimetre rozdelené a ešte dokonca aj keď si zmením klávesnicu, tak trošku inak sú rozvrhnuté klávesy a už je to pre mňa prvé dni strašne nepohodlné, že mi uniknú ruky na iné písmeno. Asi lebo taký monk trošku ty? Že máš to rozvrhnuté doma presne, musí byť všetko na milimeter? Nie, to určite nie. To nie, ale na ten počítač som zvyknutý, to je pre mňa také. Dokonca aj keď robím online prenosy z veľkých cien, tak to robím z notebooku, lebo idem do obývačky, presuniem sa, ale klávesnicu z počítača si beriem a tu zapojím do notebooku, lebo je to trošku väčšie a ako som povedal, ja sa môžem pozerať hoci kde a píšem, ale na tom notebooku by som sa potom zdržoval. Alebo by som potreboval napísať Kimi Räikkönen, potrebujem tam A s dvoma bodkami, O s dvoma bodkami. Na notebooku je to komplikovanejšie, na tej klávesnici to ide ľahšie, takže to je taká moja optimalizácia práce a každá sekunda dobrá v podstate. To sú úplne vychytávky presne s prehlasovaným Ačkom, Očkom, Očko. Ale je človek sa naučí za tie roky, že v podstate takto to potrebuje robiť a samozrejme dá sa robiť aj z notebooku, ale minútka tu, minútka tam a v konečnom dôsledku nestihne priniesť taký objem spravodajstva ako podľa mňa, možno, že niekto, kto bol už odchovaný na notebooku, už to berie samozrejme, ale ja by som nevedel. Mne sa strašne páči tento paradox na tebe, že na koľkých veľkých cenách si bol? Na jednej.
Na jednej, za 17 rokov, čo tak. Presne si človek povie, že normálne ako čo, ale ty si makal. No, presne o tom to je. No, jednoducho. Ale poďme na tú jednu, lebo to mi musíš povedať, aký to bol pre teba zážitok, či už bol dobrý alebo zlý. Bol to Hungaroring 2013, vtedy z hodou okolností vyšlo, že som pracoval s jedným kolegom, ktorý tam bol na full time u nás. Robil aj pre iný web, robil aj futbalový web, ale jednoducho vedel som si ho na ten deň vypožičať, že vtedy sme mali víkendy celkom dobre podelené. Ja som robil soboty, on nedele, alebo takto sme si to vymenili. Jednoducho vyskytlo sa, že mám nedeľu, že môžem ísť. Išiel som na ten Hungaroring, čo máme blízko. A bolo to pochopiteľne fajn. Bol som len na jeden deň, lebo viac sa nedalo. Sobotu som do večera makal a v nedeľu o 4 ráno sme vyrážali z Košic. No a pochopiteľne už o 7 ráno sme boli na mieste, vychytali sme si fleky, lebo sme mali na státe. Tiež jeden kamarát z Košic mi v tomto poradil, ktorý tam už bol 15 krát možno, tak mi odovzdal cenné know-how, pomohol zohnať lístky, umiestniť ma. No a viac menej sme v neskutočnej 39 stupňovej horúčave, to bol jedný z najhorúcejších pretekov v histórii. Sme tam čakali celý deň, až na druhú, kým sa to začalo. V podstate o 4. skončili preteky, ale ďalšie 2 hodiny je človek na okruhu, lebo nemá šancu sa dostať, takže v neskutočnej horúčave sme tam boli celý deň, ale celkovo zážitok fajn, ale... Aká bola tá realita versus to, o čom si písal, konkrétne zvuk, napríklad možno veľkosť monopostov, ako to na teba pôsobilo? Pohodička, nič takéto nejaké šokujúce som tam nezažil skôr. Ma len zaujala tá informačná rozdielnosť, že keď sedím doma, live timing, Twitter, telka, dokonalá informovanosť, hej, tak... Skvelý komentátor. Pochopiteľne. Človek má informácie o všetkom, príde na okruh a je to veľký rozdiel, hej. Ako vtedy, dnes... teraz je to už lepšie, ale... Áno, dnes si človek zapne dáta, na mobile v podstate všetko má priebežne očekované, ale v tej dobe to nebolo. Ja som reálne v 2013 nemal dáta, alebo by som sa nedoplatil cez roaming. Áno. Jednoducho bola to iná doba a viem, že po rade sme si odratávali len podľa toho každé kolo zvlášť, až sme jedno kolo videli, že Rosberg ako si chýba, jemu zhorol motor na opačnom konci okruhu a to chvíľu trvalo, kým sme sa dozvedeli. Takže za mňa osobne je to väčší zážitok z pohľadu môjho paradoxne, ale to som ja som špecificky, ja som na tom odchovaný, že všetkých tých, ja neviem, 300 veľkých cien, ktoré som bol v tejto práci, som odrobil spoza počítača, zvykol som si na nejaký informačný luxus, na taký svoj pohľad na veľké ceny, hej. Ako určite je veľa rozdielných druhov fanúšikovských skupín, niektorí si potrebujú vychutnávať tie auta v priamom prenose. Ja som to skôr bral z takej inej stránky. Samotné auto a ten prejazd jeho okolo mňa nikdy tak nejako mimoriadne nefascinoval. Mňa fascinoval taký druhý pohľad na to všetko, možno aj nejaké tie príbehy jazdcov, osobnosti, dajme tomu aj tie bulvárnejšie vyjadrenia, ktoré z nich potom výjdu a všetko tak nejako vyskladať do takej mozaiky, ale pre mňa v podstate toto, tie preteky sú 2 hodiny za 2 týždňa, ale všetko to ostatné je moja úloha. Takže tá mozaika sa skladá z mnohých častí a zvykol som si na vyskladanie tých všetkých ostatných častí mozaiky. A možno keby som bol na viacerých pretekoch, tak sa na to namotám rovnako, ale reálne fakt som bol len na tých jedných a je to zvláštne, je to paradoxné, ale... Nemal si tú česť, ako ja, že som sa dostal do pedoku aj s chalanmi a ja som tam napríklad identifikoval takú zaujímavú vec, že úplne sa stotožňujem to, čo hovorí, že 2 hodiny to už je len ten gala program toho celého dvojtýždňa a všetko to okolo žije. A mne sa stala taká vec a neveril som tomu, že vždy na každý prenos poctivá príprava, rešeršoval, sledoval, screenshotoval a tak ďalej. A potom, keď som to zažil naživo, vybral som sa na Hungaroring, alebo s Rišom sme boli v Rakúsku tento rok. A tam je zaujímavé, že ja som v podstate ani nepotreboval čítať články, že všetko sa to na mňa nalepilo. Všetko. Atmosféra, informácie, bol som chvíľu na tlačovke, bol som tam, že naozaj to má čo to do seba. A každý si musí nájsť ten svoj štýl.
Chcem s tebou prebrať ešte dve dôležité témy. Jednou z nich je samozrejme tvoj názor na F1 ako takú a kam to podľa teba smeruje a tvoj pohľad, pretože máš originál myšlienky a trošku mi chýbajú tvoje autorské články, to musím podotknúť. Ale potom je tu záležitosť tá, že ty už o F1 hovoríš v minulom čase. A je to spôsobené tým, že ty si pred Vianocami dal výpoveď a čo chvíľa ako šéfredaktor F1.sk skončíš. Logická otázka, prečo? No. Skrátenú verziu poprosím. Tak, tak. Keď si ľudia poskladajú všetky tieto informácie, ktoré som tu podal do nejakého celku, tak myslím si, že to pochopia, lebo keby sa skúsili vžiť do mojej kože, koľko tých rokov boli non-stop odrobené víkendy, potom frajerky to pocítia, alebo jednoducho z hľadiska nejakého... Ono, keď ich máš viac naraz, tak je to logisticky komplikované, nechcem ti do toho kapať. Z hľadiska nejakého harmonického rodinného života to takto veľmi nefunguje. A ja už som taký starší pánko v rokoch. V lete budem mať 40 a pochopiteľne mne už reálne viac vyhovuje, alebo myslím si, že by mi viac vyhovovala práca, kde by som robil pondelok až piatok. Pochopiteľne mi nevadia víkendy, ale keď ich je tak veľa, tak to je 22 víkendov, ktoré budú tento rok. Od štvrtka do nedele non-stop za počítačom. A plus máme tam vo februári testy, vo februári predstavovačky aut. To, keď si to porátame, je to 26 víkendov kompletne fuč. To je reálne každý druhý víkend v roku. No a okrem toho, pondelok až piatok, bežná práca. Človek má voľno málokedy, akurát cez zimnú prestávku, ako sme teraz tu, alebo cez letnú prestávku. Ale celé to zvyšné obdobie je také hektické, že mňa to doslova už vyčerpalo a cítim, že mi už chýba taká energia, ako som mal pred 10 alebo 15 rokmi, keď som išiel absolútne naplno non-stop. A môj problém je presne v tom, že ja aj teraz idem naplno. Lenže možno, nechcem sa vyhovárať na ten vek, ale nemám toľko energie, ako som mal, keď som mal 23, 24, 25 rokov. Vedel som tomu dať viac. A dnes cítim, že keby som ostal ďalšiu sezónu, ďalšiu, na tej kvalite práce by to podľa mňa bolo cítiť, lebo už by som nevedel toho poskytnúť toľko. Prepáč, musíte do toho skočiť, lebo ja mám to úplné pochopenie. Koniec koncov prešiel som si pred rokom a pol niečím veľmi, veľmi podobným, nejaký nový impuls niekde. Proste chápem, ja po 13, ty po 17 rokoch, že hľadal ten impuls a na jednej strane ma to desí a bojím sa, lebo nevieme, čo príde väčšinou potopa, nie? Ako sa hovorí. A dúfam teda, že nie, ale je za tebou kus fantastickej roboty. Ďakujem. A čo ma zaujíma, že čo ďalej? Že máš to, lebo ja keď som končil v Markíze po tých 13 rokoch, ja som nemal nič konkrétne. Ja som len veril, že so svojimi danosťami sa nestratím. Nepochyboval som o tom. A kde vykúkneš ty? Čo máš rozrobené? Najskôr by som sa vrátil ešte k tej práci v podstate s našimi vedúcimi vo fanrádiu, pod ktorých patríme. Sme sa snažili nájsť riešenie a som im o tej svojej, nie že nechuti, to nie je nechuť, ale chýbajúce energii hovoril častejšie. Vyšli mi veľmi v ústrety. Dokonca od tohto roku sme boli dohodnutí, že budem pracovať len od pondelka do piatku a víkendy nebudem musieť robiť. Lenže to ani mne nepustí, ako by som mohol byť formulový redaktor, ktorý nerobí víkendy. Jednoducho ja tam tú sobotu, nedeľu musím byť. Obhospodarovať ten Facebook, sociálne siete, písať články. To by jednoducho nešlo. No a tak sa mi to všetko v tej hlave nakoniec vyskladalo, že jediné riešenie bude to, že skončím. A skončím v podstate tak náhle, že nemám absolútne nič dohodnuté. Nejakú dobu sa venujem káve, spolupracujem so značkou Cafezia, o ktorej verím, že ľudia budú počuť, lebo je to super káva. Ak ešte nesledujete blog o káve na sociálnych sieťach, toľko múdrosti naozaj, akože fakt, že klobúk dole, si sa zažral. Tak, dobre. Tak to má nejaký vzťah k môjim článkom, tak nájde si blog o káve.sk. To je moja teraz taká bokovka, z ktorej absolútne nič nemám, hej, to je zábava. Mňa jednoducho baví písanie, bavilo by ma aj písanie v jednotky, ale Formula 1 je strašne taká, ako sme sa bavili, spravodajská záležitosť, že človek nikdy nevie, kedy čo vyskočí.
Ja som si na tom blogu o káve našiel doslova taký pokoj, že si môžem kavičkovať a tie články nesúria. Nikto ma netlačí, že jeden článok musí byť o 4 ráno, jeden o 8 ráno. Napíšem ich, kedy chcem, napíšem ich s chuťou a aktuálne je to pre mňa fakt strašne dobrý veget a strašne som rád, že niečo takéto môžem robiť. Akurát, že keďže z toho nič nemám, tak pochopiteľne to nebude moje živobytie. Aj keď bodaj by bolo, lebo človek, kto vie, možno si všimnú, ako dokonale píšem a zrazu bude mať veľa fanúšikov, ale nie, reálne. Sám neviem presne, ku ktorému dňu v práci skončím, lebo ja by som chcel skončiť ku koncu januára. Ale pochopiteľne nechcem nechať v štychu celú formulovú komunitu. Jednoducho je to o nájdení nového človeka, ktorý bude robiť moju prácu. Keď sú tu nejakí záujemcovia, tak odporúčam sledovať F1SK alebo počúvať Fan Rádio, lebo neviem, ako presne bude prebiehať výberové konanie, ale určite aj vo Fan Rádiu sa o tom bude hovoriť. A na F1 by mal byť podľa mňa nejaký inzerát, aj keď presne do toho nevidím. Nájde sa nejaký môj nástupca, toho zaškolím. Keď budeme vidieť, že je to všetko OK, že tú prácu zvláda, budem môcť spokojne s čistým svedomím odísť a veriť, že ten človek tomu dá veľa energie a dá tomu zasa niečo svoje, lebo ja som stránku robil po svojom. Je 100 rôznych ciest, ako keď príde každý človek, pôjde možno nejakou inou cestou. Možno to budú lepšie cesty, kto vie. Ja som to tlačil na objem spravodajstva. Možno príde človek, ktorý urobí menej článkov denne, 5 alebo 6, ale budú hodnotnejšie, analytickejšie, budú tam iné pohľady. Dá sa množstvom rôznych smerov ísť. A verím tomu, že Formula má dnes na Slovensku strašne veľkú čitateľskú základňu, tak medzi nimi sa musia nájsť ľudia, ktorí to potiahnu ďalej. Ja som to nejako rozbehol, naštartoval, reálne fakt začínali sme v roku 2002 so 4000 ľuďmi za mesiac. Dnes máme dni, keď máme 28 000 za jeden deň. Takže stránka je naštartovaná, nakopnutá. Možno tá prechodová fáza bude komplikovanejšia, lebo predsa nový človek si potrebuje zvyknúť, ale verím tomu, že sa nájde niekto s dostatočnou energiou, chuťou a zápalom a potiahne to ďalej. Ale naspäť k tebe. Tvoje CVčko napriek tomu je podľa mňa veľmi hodnotné. Už si spomínal angličtina, nemčina, a píšeš ako ďateľ. Si kreatívny, si vtipný, aj keď tu si zaslušňáka na gauči, logicky. A kde seba vidíš, čo ťa láka? Lebo však môžem na teba nabonzovať, čítaš teraz veľa kníh, chodil si na kurzy, čo ťa láka v tomto? Lebo teraz sa ti otvoria trošku obzory, kam ťa to ťahá? No jednak, že som tu taký zakriknutý, to je jasné. Pre mňa je to absolútne premiéra pred nejakou kamerou. Hej. Ty to máš v podstate na dennom programe, že pre teba je to absolútne in. Ja to som určite. Ten človek skrytý za počítačom, ktorý v podstate v takejto situácii má aj trému. Pre mňa toto nie je. Ešte musím pochváliť tvoju cover foto, ktorú si mi poslal. Naozaj, titulná. Laci, pošli mi takú fotku nejakú, vieš, nejakú, kde ťa je pekne vidieť. Tak však uvidíte. Dobre? No a o čom sme sa to bavili? Aha, o tvojom potenciáli. V podstate ja som v tejto športovej oblasti trošku taký cudzinec, lebo ja som študoval ekonomickú univerzitu, marketing management, ale bolo to dávno, lebo skončil som v roku 2004 či 2005, už ani presne neviem, už je to viac ako 15 rokov. Za ten čas sa v tejto oblasti strašne veľa toho zmenilo, hej, lebo marketing fungoval úplne inak. Roznášali sa letáky, reklama bola niekde v novinách a na billboardoch, v telke. Dnes je obrovský podiel toho, digitálny marketing, Facebook, Google, reklama, všetko možné. Potreboval som si tieto vedomosti trošku občerstviť, tak som sa prihlásil na takú Creative Academy sa to volá. Tá je aj v Košciach, v Bratislave a určite odporúčam, keď chcete. Jednoducho tam prednášajú skúsení ľudia, odborníci zo sveta marketingu. Človek veľmi ľahko nadobudne cenné informácie a zorientuje sa. Ale pochopiteľne, že potom je to hlavne o samoštúdiu. A obrovskou výhodou dnešnej doby, ktorú som v čase môjho štúdia nemal, je tá, že sadnem za internet, nájdem si všetko možné, nájdem si YouTube videá, nájdem si školenia. Niektoré stoja pár eur, niektoré stoja možno viac, ale od toho počítača ja sa viem dnes naučiť relatívne všetko. No a práve na tej kafezi, na tej káve, ktorú som spomínal, si to v podstate aj testujem a učím sa už približne rok, takže myslím si, že
som v tom celkom OK, ale uvidíme, čo to prinesie. Takže orientujem sa aj v iných svetov. Mm-hmm. V podstate sa vraciam k tomu, v čom som bol vyškolený a vyštudovaný. A dnes mi to veľmi pomáha, lebo reálne zo športového spravodajstva som bol vyčerpaný. A takto, ako som si našiel inú záľubu, tak viem prepnúť hlavu na niečo iné a je to úplne super, takže. Výborne. Na záver ešte mi povedz tvoj pohľad, lebo už máš ten odstup, už aj zimná prestávka, celkom fajn. A teraz môžeš ty povedať tvoj pohľad na súčasnú F1-tku, čo sa ti páči, čo sa ti nepáči, čo by si ty možno zlepšil, čo sa ti pozdáva. No. No, Liberty Media na jednej strane, mali sme Bernieho. Jasne, Liberty Media urobili množstvo super práce, hlavne, že oživili tie sociálne siete a vo všetkom možnom urobili dobré veci, aj keď ľudia mali tendenciu kritizovať to logo, ako by to bola najdôležitejšia vec, o ktorú ide, no ale potrebovali si kopnúť. Ako urobili tú zvučku, ktorá bola podľa mňa od začiatku perfektný nápad a nakoniec sa to aj chytilo, lebo dnes si každý pred pretekmi dnka, alebo jednoducho je to super. Urobili kus dobrej roboty. Na druhej strane mňa trošku hnevá taká vec, že máme niektoré okruhy ako Spa, Interlagos, kde každoročne Suzuka, kde každoročne máme perfektné preteky, stále sa tam niečo deje. Stále sa niečo udeje, jednoducho kvalifikácia môže dopadnúť ako chce, nikdy tie preteky nebudú vo vláčiku, stále bude nejaké to vzrušenie. A potom máme okruhy ako Paul Ricard alebo Yas Marina v Abu Dhabi, kde sa jednoducho nedeje nič, alebo aj Sochi väčšinou. Medzi tými dobrými je ešte aj Baku, z môjho pohľadu. Aj keď je to mestský paradoxne okruh, ale vďaka tej dlhočíznej rovinke sa tam stále niečo udeje. Okrem prvého nudného roku tam boli parádne preteky. Mm. Za mňa by to bolo teda o tom vyselektovaní týchto okruhov, ktoré sú jazdecké, ktoré, na ktorých sa niečo udeje a o zrušení tých ako Yas Marina. Ja viem, že Yas Marina platia 70 miliónov dolárov ročne, alebo akú sumu, obrovský poplatok Formule 1 asi to potrebuje. Vzhľadom na to som aj ochotný prižmúriť oči aj. Viem, že ty si tam teraz bol v padoku a videl som tvoje zákulisné video. Ono nie všetko je udiani na trati. Jednoducho udeje sa tam tona vecí v zákulisi, takže z tohto pohľadu je ten okruh fajn. Možno by len potrebovali zmeniť niektoré zákruty, paradoxne, už sme to viackrát riešili. Ale všeobecne ja by som z pohľadu diváka, lebo 99% divákov sedí doma za telkou a ty vidia len to dianie na trati. A pre nich to Abu Dhabi nie je nejaké. No pre mňa je úplne najdesivejšie, keď mi povedia ľudia: "Ó, dobre som si podriemkal." No. Tak chápeš, ja tam makám 2 hodiny aj s Rišom, Štofim, Martinom a tak ďalej a ľudia si driemkajú, ako to bol for. Ale teda for nie to, že makáme, ale to, že... Čo hovoríš ty na pravidlá 2021 a nadvládu Mercedesu? Ubližuje to F1-tke? Ubližuje to stránke podľa teba? Trpí tým čítanosť? Vieš ty nájsť nejaké presne styčné body, že keď sa niečo udeje, tak to ide hore dole? Toto je dobrá otázka, fakt dobrá, ale ja napríklad chcel by som, aby vyhralo Ferrari niektorú sezónu. Reálne stránka by to potrebovala. Uh-huh. Bez ohľadu na to, komu ja fandím, môžem to takto povedať, akože reálne pre komunitu by bolo dobré, ak by vyhralo Ferrari. Ideálne by bolo, ak by vyhralo už možno 2017, aby nemal Mercedes tú takú dlhú nadvládu, lebo fanúšikov Ferrari je strašne veľa, berú to vášnivo, fandia, sledujú všetky preteky, sú tak zrastení s tou značkou, potrebovali by ten úspech. Dnes zažívajú len taký výsmech, aj keď už si na to asi zvykli, lebo všetko toto, čo sa udialo a aj my sme tým Ferraristom týmu dali zabrať, lebo my sme sa reálne veľakrát smiali z tých strategických rozhodnutí a všetkého možného, čo nepochopiteľné urobili, ako si to nedokázali zmanéžovať. Ale odbočil som. No, Mercedes vyhral 6 rokov po sebe, ale až tak dole tie čísla nešli. Druhá vec je, že neviem, aké čísla stránka mala, ak by vyhral jeden rok Mercedes, jeden rok Ferrari, jeden rok Red Bull. Uh-huh. My dnes reálne máme čítanosť podobnú už viac rokov. Jednoducho, formulová komunita je vyprofilovaná, vie o našej stránke, pribúdajú noví fanúšikovia, niektorí starší fanúšikovia odchádzajú preč, ktorí fandili, dajme tomu, Alonzovi alebo aj Kimimu. Nebaví ich všetky sledovať Kimiho v Alfe. Takže niektorí tí fanúšikovia postupom času odídu, noví pribúdajú. Musíme uznať, že hlavne ten Lewis Hamilton láka mladých ľudí. Mm-hmm. Dokonca aj dievčatá, ktoré predtým tú formulu nesledovali a dnes majú takú ikonu, ktorá je do istej miery výstredná.
priláka ich, takže čísla sledovanosti sú pomerne OK, ale pre zdravie športu by bolo určite lepšie, ak by vyhrával raz jeden, raz druhý. Preto aj verím, že sa to zmení v tomto roku, aj keď, kto vie, nemyslím si, že sa tak stane, lebo Mercedes je celá továreň od základov, všetci tí ľudia, to je dokonalosť. Mm-hmm. Oni to nastavili tak dokonale, že by sa muselo stať niečo veľmi veľké, aby to prestalo fungovať. Mm-hmm. Na druhej strane, oni sa aj vyhli chybám, lenže mali to o to ľahšie, že mali dokonalé auto, rýchle auto. A potom aj ten Lewis Hamilton to má jednoduchšie, lebo on v tých pretekoch nemusí ísť na 105%, ako museli ísť Vettel alebo aj Charles Leclerc, preto aj on spravil viacero chýb, viacero havárií, niektoré veci, hej. Takže Lewis jazdí, dajme tomu, na 98% a vyhne sa chybám. To je môj názor. Každý môže mať iný názor, lebo tak. S názormi je to ako s nosmi napríklad, ale ešte zásadne prosím ťa do kontextu tie čísla tej stránky. Formulová komunita, či to vieme porovnať s hokejom, s futbalom? No, porovnať je to veľmi ťažké, ale na dennodennej báze, v podstate, keď si človek zapne nejaký AIM monitor, myslím si, že tak sa to volá, na nete si to nájde. Tam sú zaradené aj všetky naše stránky. Naše stránky, tým myslím aj Hokej.sk, Profutbal.sk, ktoré patria pod tú istú firmu. A máme dobré čísla, aj jednotka má strašne dobré čísla. Denne máme viac ľudí ako Hokej.sk, čo je sci-fi. Mm-hmm. Lenže zasa hokej má konkurenciu, tam je viac iných stránok, ktoré im konkurujú. A v F1-tke na slovenskom území nemáme. Aj Profutbal dopláca na to isté, že o futbale, sám vieš, futbalu sa venuješ, komentuješ ho a tam je tých zdrojov viac. Jednoducho futbalu sa venuje kdekto. Takže sa tá fanúškovská základňa rozprchne. Lenže na druhej strane sa ani nedá porovnať tá základňa futbalová, ktorá je milión ľudí, možno čo tu sleduje futbal a Formule 1 sleduje menej. Takže z tohto pohľadu máme na F1.sk veľmi dobrú komunitu a veľa ľudí. Ešte som zabudol jednu otázočku, že ty vlastne v začiatkoch si nevedel o F1.sk skoro nič, najmä po tej technickej stránke. Tak, dnes určite. Dnes už by si mohol aj prekladať knihy, nie? Adriana Newyho alebo podobné. že ako hlboko si išiel do tých technických, mal si nejakého priateľa na telefóne, aj podobne, keď Schumacher mal tú nehodu na lyžiach, že kde si čerpal všetky tie technické informácie, tie odborné pojmy? Ako keď si už spomenul toho Adriana Newyho a jeho knihu, tak som čítal nedávno, že to Mario Casali. Tak, pomáhal. Pomáhal. Ako ten chlapec, tie jeho technické vedomosti, nerozumiem, kde sa na Slovensku niečo Super. Také vyskytlo, ako on fakt. Teraz ma aj spomenul v jednom statuse, mi tam ďakoval, že v roku 2012 alebo 2011, keď napísal prvý technický článok, že hneď sme mu ho uverejnili. Pochopiteľne, že sme ho uverejnili, lebo okamžite na prvý pohľad som videl, že ten chlapec je v technike niekde inde a jediný problém bol v tom, že to podal až veľmi technicky a bežní ľudia tomu nerozumeli. Vtedy sme aj nadviazali takú spoluprácu, keď sa vyskytli nejaké veci, ktorých bolo veľa, ktorým ja som nerozumel, lebo ja nie som ani do aut nejaký veľký expert a vo Formule 1 je tá technika taká komplikovaná, že to bežný človek buď by sa špecializoval na techniku, alebo by sa špecializoval na športovú stránku veci. Ja som sa špecializoval na športovú stránku veci, ale veľakrát bolo tak, že som toho Mária vedel osloviť v takom období, keď som o tom ešte nemal bohviaký dobrý prehľad. Stále ochotne pomohol. Stále sme sa aj bavili o tom, že by sme raz mohli reálne spolupracovať, ale nikdy to v konečnom dôsledku nevyšlo, pretože my sme pracovali s takým obmedzeným rozpočtom, že sme boli radi, že v podstate bolo na môj plat a na nejakého externistu, ktorý ma mohol na pár hodín zaskočiť. A skôr som musel tie peniaze prideliť externistovi, ktorý ťahal reálne spravodajstvo, ako by sme mali ešte niečo navyše na takéto technické veci. To je jedna z chýb našej stránky dnes, že v technickom smere by sa dalo spraviť viac. Viem, že Mario spolupracuje s jednou českou stránkou, tam píše tie svoje skvelé analýzy, čo len ticho zavidím, že to nie je u nás, ale nemôžeme mať všetko. Mm-hmm. My máme aspoň, podľa mňa, dobre pokryté bežné spravodajstvo, plus na slovenskom trhu bola veľká medzera, ktorú si skvelo zaplnil svojimi vlogmi. Oh. Že to je... Oh. Dlho som hovoril, že to je jednoducho. Presne v tomto bola jedna z medzier, ktoré my sme nevedeli pokryť. My sme video obsah nevedeli pokryť, lebo ja nie som človek, ktorý by pracoval nejako s kamerou. Ty si to vhodne doplnil s tým, že vlastne v televízii si nazbieral roky skúsenosti, Formule 1 si rozumel
a skvelo si pokryl jednu takúto vec. Takže možno momentálne chýba tá technická stránka, nejaké technické články, lebo je veľká komunita, ktorá sa o nich zaujíma a ja ich bohužiaľ do takej hĺbky neviem poskytnúť. Takže možno aj to bude výhoda, že príde niekto na moje miesto, kto je v tomto smere zbehlejší a možno sa to celé vyskladá inak a nájde si aj táto komunita niečo svoje. Takže ja by som to bral takto komplexne, že reálne dnes situácia F1 na Slovensku je podľa mňa skvelá. Z hľadiska F1 spravodajstva, z hľadiska vlogov, ktorými si ľudia vyplňajú aj zimné obdobie, čo to je doslova neuveriteľný materiál, veď takýto materiál, ja si pozriem ešte aj tie vlogy autosportu alebo tie ich rozhovory, mňa to nudí, vypnem to po chvíli. Ale tieto veci a pre slovenského diváka, že Slovak to má v slovenčine, to sme sa nedohodli, že ťa tu budem takto chváliť. Ale, ja som úplne, rumenec mi ide do tváre. Hej, ale že ľudia v slovenčine vedia nasať takéto množstvo informácií a všetci vieme, že... Je to voľnočasová aktivita. A že komunita ľudí je iná. Niekomu vyhovujú články, písaný text, niekomu vyhovuje tvoje, niekomu vyhovuje počúvanie v aute. Dokonca pokrieš ešte aj to, lebo si to vedia vypočuť. Takže aj pre nás ako stránku je to v konečnom dôsledku mega, lebo keď si človek po pretekoch neprečíta žiadne naše správy, pozrie si váš debriefing s Pepom, zrazu sa namotá na všetky možné informácie, čo sa udialo, chce vedieť viac, príde k nám na stránku. Sú to také spojené nádoby a preto som aj strašne rád, keď sme všetky tie vlogy vedeli uverejniť a pre nás to bola určite že veľká pomoc. Slovenskú komunitu to dobudovalo. Ďakujem veľmi pekne, lebo toto naozaj toto nebolo pripravené a ja stále razím tú teóriu, že spolupráca nás posunie ďalej. Silné týmy postavené na silných individualitách a kto sami si musíme pomôcť medzi sebou a pomôcť ďalej. Laci, ale napriek tomu som smutný, že končíš, ale smutný v takom tom optimistickom, lebo ja ti to strašne prajem a viem, že sa určite nestratíš so svojím mozgom. Mocne ti držím palce, ale v prvom rade ďakujem ešte raz, že si sem prišiel na tento castingový gauč. Ďakujem, za celú ja som poctený. Fantastickú robotu pre celú formulovú komunitu. Budem ťa sledovať, nech sa ti darí a držím ti veľmi palce. Ďakujem veľmi pekne. Priatelia, to bol Ladislav Király, ešte stále šéfredaktor F1.sk, teraz veľký macher, blog o káve, nezabudnite sledovať, kupujte kávu Cafezia a držme Lacimu palce, ale on sa nestratí, nebojme sa o neho. Pekný deň, nech sa vám darí. Čaute.